Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série, kde sa venujem virtuálnemu domu, ktorý vytvára React.js. Využívam na to stránku Vakata. Čaká ma tu level, ktorý má poradové číslo 2 v kapitole JSX. Mojou úlohou je vytvoriť virtuálny dom. Pozriem sa teda na metódu render, ktorá mi renderuje element. A element to je div, ktorý bude obsahovať ďalšie divy, ktoré získame tak, že na pole čísel 3571 použijeme metódu map a tento callback. Ten callback nám vlastne premení toto pole čísel na pole HTML elementov, čiže prvkami toho nového pola budú takéto prvky. Pričom to x bude nahradené 3, 5, 7, 1. Takže start, začneme s tagom div. To je tento tag div. Nemáme tu žiadne vlasy. Ideme hneď volať tú metódu map s callbackom vytvor divy. Vidíme, že sa nám tu vracajú späť takéto divy. To budú deti, takže pridáme prvé dieťa. Nie sú tu žiadne vlasy. A to x v tých množinových zátvorkách nám bude predstavovať textový uzol. Musíme tu použiť množinovú zátvorku, pretože sme ako keby v HTML. A keď sme ako keby v HTML, tak kód, ktorý je z JavaScriptu, sa dáva do tých kučeravých zátvoriek. Takže textový uzol je niekto iný, obsah trojka. Začíname s touto trojkou. Odoslať a ideme na ďalší div. Tu máme ten hlavný div, tento, a pridávame tam tieto divy. Takže div číslo 2. To budeme opakovať všetko, čo bolo predtým. Bude sa meniť iba ten textový uzol. Tento raz sme na 5. Prechádzame na tretí prvok toho pola. Tam bude to číslo 7. Takže opäť div. Opäť žiadne vlasy. Opäť textový uzol. Tento raz s hodnotou 7. A už nám zostáva posledné dieťa, posledné div. Žiadny vlas, iba textový uzol s hodnotou 1. Odoslať. A level je úspešne za nami.